Pojď, tripod vám. Pozeraj, pozeraj. A jaká, čo? To si šťastný. Charlie! Počkaj, jo? Oh, Charlie, hej! Daj mi rýchlo svoj mobil, prosím ťa. Na čo? Na chvíľu, musím si dať čo overiť. No. Na. Čo robíš? Sergej, sa zbláznil! Nie, ja musím, tu ide o bezpečnosť. Sakra, ale to je nový telefón! Musel som zničiť dôkazový materiál. Dobre, sorry, jutre máš voľno. Ty si mi ho celý rozbil. To aký dôkazový materiál? Nikto sa nesmie dozvedieť, že som spal z Vicky. Dobre, nikomu to neútorte. Alebo ste to už takomu povedali? Nie, nie, nikomu. No, chvála Bohu, ani sa neopovážte. Nepoviete to ani vlastnej macerii, dobre? Čo by som to hovoril svojej matke? Počkaj, tak ty si mi rozbil môj telefón len kvôli tej otrasnej fotke, čo si tam holí v trenírkach? Keď ma Krišo dostane, tak ja som mŕtvý. Mŕtvý. Ale čo to trepeš, veď to s tou Vicky si si predsa vymyslel, nie? No, ale akže vymyslel, však to je pravda. Ja práve idem od nej, chápeš? Ja som s ňou spal. A tú fotku som zrobil normálne po sexe. No to určite. Čo, vy mi neveríte? Spál som s ňou, prisáhal. Jasné, hlavne si mu rozbil telefón kvôli fotke, na ktoré absolútne nevidno, že si vôbec s niekým spal. No pretože s nikým nespal. Zasa len chceš byť zaujímavý, že ty plbec. Vieš čo, to voľno si beriem už teraz, hej? Čau. A ja kamarát, papa. Jojo, čau. Ale ja som s ňou vážne